V Levoči pribudlo koncom jary nové športové zariadenie, ktoré sa nachádza v susedstve kruhovej križovatky. Slávnostné otvorenie nového tréningového centra pre zápasníkov z levočského klubu Pitgym prebehlo 1. júlovú sobotu, ktorá bola výnimočná pre jeho zriadovateľa aj z iných dôvodov. Mali sme dneska krst malej Melány. Taktiež po 16 rokov spolu nažívania sme si povedali áno so svojou manželkou Elenou Kečuchovou, takže mali sme dneska aj svadbu a taktiež ideme otvoriť nové tréningové centrum Ultimate Sports Academy, kde bude sídliť aj Pitgym Levoča a bude to otvorené aj pre verejnosť. Strihania pásky sa okrem pozvaných hostí zúčastnil aj majiteľ celého objektu, ktorý mal s využitím suterénu pôvodne celkom iné plány. V podstate sme to plánovali na využitie v biznise, v ktorom ja sa pohybujem, čiže automobilové diely, nejaké sklady, pneuservis alebo niečo také. A v istej chvíli, v istom čase sa tu zjavil David s Elenkou a veľmi sa im ten priestor zapáčil, tak sme sa dohodli na spoločnej spolupráci a vybudovali sme tento priestor spoločne. Nové športové centrum v meste uvítal aj primátor Levoče. Prajem tomuto centru veľa návštevníkov, či už domácich, ale aj zo zahraničia. Veľa profesionálnych športovcov, ktorí si tu nájdu čas, ale aj amatérov, ktorí sa budú chcieť zdokonaliť v určitých športových aktivitách bez ohľadu na to, že ktorý typ športu budú už prevádzkovať do budúcna. Podľa slov tých, ktorí ho budú využívať najviac, je toto tréningové centrum vybudované v duchu najnovších štandardov. Momentálne sú tu top podmienky, čo sa týka tréningového procesu. Máme tu všetko, čo či už profesionálny športovec, alebo amatérsky, alebo niekto, kto len chce fakt schudnúť, alebo nejak zase pribrať svalovo a tak ďalej. Všetci si to nájdu svoje a myslím si, že takéto fitness centrum v okolí nie je. No. Ja myslím si, že široko ďaleko v okolí nie je gym podobný, alebo aspoň na takej úrovni, ako je tu. A myslím si, že na tak malé mesto, ako je Levoča, sú tu úžasné podmienky a je to fakt dobrý gym. Je to o mnoho veľký rozdiel oproti tomu starému priestoru, čo sme mali. Je tu kopec nových vybavení, ktoré môžeme využívať na tréning alebo na prípravu kondičnú na zápasy. Rozdiely medzi starými a novými priestormi vnímajú hlavne zápasníci z klubu Pitgym. Jednak v lete tam bolo horúco, strašne, a v zime to boli bojové podmienky, fakt, kde sa trénovalo v pár stupňoch. Starý gym neposkytoval možnosti aerobného charakteru, ale bol viac zameraný na čisto iba na ten výcvik toho bojového umenia, dá sa povedať. Nedá sa to porovnať so starým gymom. Tu je všetko nové, prispôsobené tým moderným trendom. Tak určite, že keď to porovnám so starým, tak je to lepší priestor, nový. Dúfam, že bude mať dosť zákazníkov, aj úspešných mladých chalanov alebo mládež, ktorá príde cvičiť, a ja len mu držím palce, nech sa mu darí. Nové priestory sú lákavé aj pre zástupky nenežného pohlavia. Začínajú trénovať MMA, už aj skrz toho, že tu máme dobré zázemie, kvalitné zázemie, tak už si tu nachádzajú cestu a ja pevne verím, že ich budeme mať viac a viac. I love this gym. They are friendly, they are good. I love them. Veľmi dobre sa tu cvičí, je tu príjemná atmosféra, aj príjemná trénerka, ktorá mňa osobne trénuje, takže ja som veľmi spokojná. Inšpirácia na nový gym, ktorý spĺňa podmienky európskych noriem, prišla aj zo zahraničia, čo je vidieť hlavne na vybavení. Jedna tréningová zóna je zápasnícka, druhá tréningová zóna je pre kondičnú prípravu. Máme tu dostatok kardiostrojov, čiže máme tu skiergy, máme tu vesla, máme tu arbajky, bicykle, bežiace pásy, čiže to môžeme využívať. Máme tu špičkovú spirátskú konštrukciu, dostatočné množstvo kotúčov, ocie, kettlebellov a jednoručiek. Máme tu slidovú vlastne dráhu na tlačenie sani a pred gymom máme krásny priestor vlastne, kde môžeme aj v exteriéri trénovať šprinty krátke a tak ďalej. Čiže je tu ideálne prostredie na to zlepšovať sa. Otváracia párty sa niesla aj v duchu veselej ponožkovej kultúry, keďže prevažná väčšina hostí si nepriniesla povinné prezúky. A to už je z 28. vydania Levočského týždenníka všetko. Ďakujeme za pozornosť a prajeme vám ďalší slnkom zaliatý letný týždeň. S novými správami sa prihlásime opäť o 7 dní v útorok 21. júla. Dovtedy dovidenia.